10. august 24, no neznámych prameň, ale známej slovenskej rieky, 59 km dlhej rieky a je to najvýraznejší prítok Hrona, obľúbené rieky, čiže Slatina, určite vás napadá Hriňová, Detva, Zvolenská Slatina, Výglaš, Kriváň a vo Zvolene sa vlieva do Hrona pod Pustým hradom, takže 59 km, dobrá voda, značenie žiadne. Ja som našiel len kvôli geocachingu, takže takto to tu vyzerá, dobrá voda, určite po Tatranke a Horálke, po sladkých veciach vždy dobrá voda poteší. No a je to na modrej značke turistickej, aj takáto budka, tu je 26 prítokov má a na sútoku sme boli, no takže je to najvýraznejší prítok, najvýznamnejší prítok Hrona, no a tu sú také slatiny, ako ja som liezol do toho, do čo som nemal, takže toto bude autentickejší záznam zo slatín. Slatina je niečo mäkké, čo sa prepadá a ja som sa prepadol.